Žijeme v realite. Na Slovensku ľudia nahlasujú korupciu a nekalé konanie, až už keď to inak nejde. S oznamovateľov, ktorých som ja osobne stretla a rozprávala sa s nimi, každý z nich mi povedal. Išiel som von, až keď sa inak nedalo. Keď ma už nik v mojej organizácii nepočúval. Chráňme týchto ľudí, pretože oni chránia naše spoločné záujmy a naše spoločné peniaze. Nielen ako štát, ale najmä ako spoločenstvo občanov. Pretože neklamme si, nikto iný to za nás nespraví. Podporte tých, ktorí teraz prevzali štafetu a bojujú za právny štát a demokraciu. Ďakujeme.